4 emócie, ktoré ti spôsobujú komplex menejcennosti a ešte podporujú tento pocit menejcennosti v tvojom živote. Toto je téma dnešného videa. Je štvrtok, budeme sa venovať emóciám a ja som Majuš, psychosomatická online terapeutická kozmetička, terapeutka a som expertka na akné, problematickú a hlavne emočnú pleť. Teším sa tu na teba a verím, že aj toto dnešné video ti dodá hodnotu. Ktoré sú to vlastne tie 4 emócie, ktoré som do tohto videa vybrala, aby sme si ich rozobrali, pretože veľmi stagnujú, veľmi podporujú stagnáciu energie v našom tele a tým pádom vytvárajú zápaly a blokády, ktoré nie len, že ničia naše pevné zdravie a na základe nich náš organizmus stárne, ale týmto vlastne tá toxicita týchto nízkych emócií nám podporuje predčasné starnutie pleti, tým, že sa nám sťahujú svaly, fascie, není tá pokožka ako to telo vyživené a prekrvené, tak sa nám prehlbujú vrásky, je tzv. Vrásky hnevu. A tieto emócie sú vlastne lútosť. Lútosť je veľmi nízka emócia, ktorá ťa vlastne v živote oberá o takú spolupatričnosť a o také radosti zo života. Potom je to krivda, ktorá ťa vlastne v živote oberá o taký pocit hojnosti v čomkoľvek, na čo si spomenieš. Pretože kto nezažil vo svojom živote krivdu? Krivdy väčšinou a taká tá nespravodlivosť v nás zanechávajú naozaj brutálne silnú emóciu, ktorá sa s nami proste tiahne celý život. Ďalej je to smútok. Smútok ťa v živote vlastne oberá o takú energiu a vitalitu v živote. Smútkom naozaj naše telo stráda a naozaj tým, že smutne, tak spolupracuje s gravitáciou a jednoducho tá pleť aj starne, aj ovisá, absolútne chýba výživa, nevie sa regenerovať a toto všetko nám prispieva k tomu pocitu menejcennosti, takému komplexu a ďalej je to závisť. Závisť nás v živote oberá o všetky krásy, ktoré okolo seba môžeme vnímať, pretože keď niečo niekomu závidíme, alebo je závidené nám, tak sa nevieme sústrediť na nič iné, iba na to, čoho sa tá závisť týka. A preto si nevšímame všetko to krásne, rúžové, farebné okolo seba, pretože svet je farebný, nie je rúžový, ale my si môžeme žiť a môžeme sa naň pozerať cez rúžovú optiku. Čo si myslíš? Súhlasíš s tým? Je to tak? Dáva ti to zmysel? Určite sa stretla už s týmito emóciami a veľakrát ich nevieme ani uchopiť, ani pochopiť, ani pomenovať a už vôbec nie pretransformovať tak, aby jednoducho neznižovali nejakú tú hodnotu nášho života a našu osobnú hodnotu. Preto, keď máme v sebe veľmi veľa negatívnych emócií, tak naše telo je celé zatoxikované a nemôže prospievať a veľmi tým strádame. Negatívne emócie je veľmi dôležité mať a poznať, pretože patria k našim životom, ale ešte dôležitejšie je vedieť s nimi pracovať. Ak ma budeš aj naďalej sledovať, tak my si v ďalších videách povieme, ako sa dá jednoducho pracovať s každou jednou emóciou, pretože tieto 4 emócie skutočne bránia veľakrát ženám v tom, aby si budovali zdravé sebavedomie a veľmi veľakrát, možno 80% prípadov v mojich terapiách práve riešime so ženami lútosť, smútok, krivdu, závisť, ktorá sa môže týkať nás, môže sa týkať našich rodičov, našich známych, situácií zo školy, zo škôlky a my nikdy nevieme dopredu, čo v tom podvedomí máme ukotvené, vytesnené a potlačené a vlastne túto bolesť psychickú si nesieme so sebou celý život, aj keď s tým nemusíš žiť. Takže sa budem na teba tešiť pri ďalšom videu a nezabúdaj, že ten pocit menejcennosti tiež vychádza z emócie a túto emóciu si nadobudla v nejakej situácii, ktorú si zažila a nevedela si ju spracovať a vysvetliť si ju. Nie, že správne, ale tak, aby ti neublížila.